Príjemný dobrý deň, krásne jarné popoludnie, všetkých vás tu vítam. Od roku 2012 sa každoročne stretávame na jarnom koncerte, ktorý organizuje Slovak Folk and Cultural Center. A dovolte mi touto cestou úprimne poďakovať Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí za ich štedrú finančnú podporu, bez ktorej by sme nedokázali zrealizovať tento jarný koncert ani náš tradičný vianočný koncert. Rád by som pripomenul, že zajtra je Deň Matiek, čo je krásna príležitosť vyjadriť úctu a poďakovanie všetkým mamám, mamkám, mamičkám za ich obetavosť a lásku, ktorú dennodenne venujú svojim deťom. Bezprostredne po týchto úvodných príhovoroch sa vám predstaví 14 detí, ktoré si pripravili piesne z rôznych kútov Slovenska aj Českej republiky v rámci prehliadky ľudovej piesne Spievaj, že si spievaj. Prehliadku uprostred prerušíme, aby vám folklórny súbor Slnečnica mohol ukázať autentické čepčenie z obce Liptovské Sliače pri Rožomberku. Týmto chcem poďakovať Alenke a jej mamke z folklórnej skupiny Sliačanka za poskytnutie autentických piesní a textov. Po skončení prehliadky ľudovej piesne príde na rad fľaškový tanec v podaní folklórneho súboru Slnečnica a potom bude nasledovať program detského folklórneho súboru Slniečko. Dear ladies and gentlemen, dear guests, since 2012, we have had the pleasure of gathering each year for our spring concert organized by the Slovak Folk and Cultural Center. It is truly wonderful to see you again, continuing this cherished tradition. At the outset, please allow me to express my sincere gratitude to the Office for Slovaks Living Abroad for their generous financial support. Without their help, it would not have been possible to organize not only this spring concert, but also our traditional Christmas concert. I would also like to take a moment to remind you that tomorrow we celebrate Mother's Day. This special occasion gives us the opportunity to express our heartfelt appreciation to all mothers, moms and mamas for their endless love, care and dedication to their children. Following these opening remarks, you will be treated to performances by 14 talented children who have prepared a selection of folk songs from various regions of Slovakia and the Czech Republic as part of our showcase, Sing, You Must Sing. After the first group of performers, the folklore ensemble Slnečnica will present an authentic čepčenie, a traditional ceremonial capping of bride from the village of Liptovské Sliače near Ružomberok. I would like to extend a warm thank you to Alenka and her mother from the folklore group Sliačanka for providing the authentic songs and the texts. After the second group of children, the Slnečnica ensemble will return to the stage with the lovely bottle dance. This will be followed by a performance from the children's folklore ensemble Slniečko, which I will introduce in more detail a little later. And thank you again for being here, and I hope you enjoy the program. Now, without further ado, I would like to welcome our first singer, 5-year-old Adam Kopoť. Rada by som privítala na pódiu prvého a zároveň najmladšieho speváka, 5-ročného Adama, ktorý nám zaspieva pieseň Moja mamka niečo má. Teraz prichádza na rad 7-ročná Dorotka Adamová sestra s piesňou Zelený a rozmarinček. The next singer is 7-year-old Dorotka.
Teraz nám zaspieva duo Maximilian a Oliver známu pieseň Po Valašsky od zeme. And now I would like to welcome the duo Maximilian and Oliver. Ďakujeme veľmi pekne a na javisko pozývam 8-ročnú speváčku Izinku, ktorá nám zaspieva pesničku Vyletela holubička zo Skália. 8-year-old Izinka. Ďakujeme, Izinka. Posledným spevákom v prvom bloku prehliadky je Jakub s pesničkou Hej, musel by to chlap byť. Ja. Musel
nazývať pannou, ale ženou muža, ktorému ste pred oltárom verno slúbili. Tak sa vás pýtam po prvý raz, či zdáte vienok sťať, alebo hlavku sťať. Hlavku sťať! Stratila som kartu, nemôžem ju nájsť. Našiel mi ju družba, nechce mi ju dať. A ja vás, pán družba, pre Boha prosím, dajte mi tú kartu, rada ju nosím. Ste náš šľachetná panna, preto sa vás pýtam po druhý raz, či si dáte vienok sňať, alebo hlavku sťať. Hlavku sťať! Parta moja, parta, parta pelová, včera bola moja, dnes je družbová. Parta moja, parta, zelený veniec, už je tebe, dievča, ostatný koniec. Ste náš šľachetná panna, preto sa vás pýtam po tretí raz, či si dáte vienok sňať, alebo hlavku sťať. Hlavku sťať! Ticho, vienok sňať. Na rozkaz pána mladieho budete odňatá vienka zeleného. Môj vienok zelený tomu domovenie. Chytajte ho, chlapci, ešte sa zelenie. Chytajte ho, chlapci. Chytajte ho, chlapci, ešte sa zelenie. Môj vienok zelený na dielo prekvitá. Volačí mladenec odo mňa ho pýta. Volačí mladenec. Volačí mladenec odo mňa ho pýta. Keď som išla po vodičku pieškom, keď som išla po vodičku pieškom, pripadla mi moja hlavka snežkom, pripadla mi moja hlavka snežkom, a ten snežek taký trvajúci, a ten snežek taký trvajúci, čo dneska pri na horúcom slnci, čo dneska
Ďakujeme vám veľmi pekne, no a teraz sa vráťme späť k deťom. Emilka nám teraz zaspieva veľmi známu pieseň Červený kachel, biela pec. Thank you very much, and now let's return back to kids. Emilka will sing one of the Slovakian most well-known folk songs. Ďakujeme Emilke a ďalšia speváčka v poradí je 9-ročná Zuzka, ktorá zaspieva pieseň 4 husy biele. Here comes 8-year-old Zuzanka. Ďakujeme Zuzka. No a máme tu druhý duet večera. 10-ročná Elizabeth a jej sestra Lilien nám zaspievajú miackú pieseň Tienka som ja tenučka. A Lilien dnes oslavuje 8. narodeniny. Všetko najlepšie, Lilien. So our next duet of the evening, please welcome 10-year-old Elizabeth and her, as of today, 8-year-old sister Lilien. Happy birthday, Lilien. Ja sa volám
by byla Morava. Rosie will sing us Czech folk song. Že obaja budú na konci mája reprezentovať Calgary na provinčnej speváckej súťaži v Edmontone, kam postúpili z Calgary Vocal Festival. Our lineup of tonight's singers has been reduced to the last two. Before I introduce them, I would like to mention that they will represent Calgary in a provincial singing competition at the end of May. They both advanced there from the Calgary Vocal Festival. Na pódium pozývam 11-ročnú Kristínku s piesňou Chodila dievčina. Please join me in welcoming 11-year-old Kristínka. Chodila dievčina po hore plačúc.
Ďakujeme, Kristínka. No a na záver nám zaspieva 12-ročný Matej, ktorý miluje spievať a ešte radšej má, ak môže poprispievať niečo zahrať, prípadne zatancovať. Next singer is my son, 12-year-old Matej. Chcem sa ženiť, peniažky šporovať. Chcem sa ženiť, peniažky šporovať. Mladej žene čižmičky kupovať. Mladej žene čižmičky kupovať. Ženiť, ženiť, ale koho si brať? Ženiť, ženiť, ale koho si brať? Frajerku mi odobral kamarát. Frajerku mi odobral kamarát. Kamarát, kamarát, frajerku mi navrať. Kamarát, kamarát, frajerku mi navrať. Ty si sa oženil a ja by som sa rád. Ty si sa oženil a ja by som sa rád. Ty si sa oženil a ja by som sa rád. Tak a Matej nám uzavrel speváckú prehliadku Spievaj, že si spievaj a ja by som ešte raz chcel všetkým spevákom poďakovať za ich nádherné prevedenie slovenských a českých ľudových piesní. Je neuveriteľné, koľko speváckého talentu majú naše deti v Slniečku. Teraz sa už prehúpneme do druhej polovice nášho programu. Folklórny súbor Slnečnica vám predvedie temperamentný fľaškový tanec a záver bude patriť deťom zo Slniečka. Najprv vám ukážu, ako sa kedysi deti zabávali na mijavských lúkach, no a potom vám staršie deti zatancujú niekoľko tancov z Mijavy. Now let's move on to the second half of our program. First, the adults will show you dance called Over the Bottle. The finale part of the concert will belong to the children from Slniečko. First, they will show you how children used to play in the meadows in the past. And then the older children will perform several dances from Western Slovakia.
učila moja babička. Dajme Išla babka z kopečka, prskali jej. Išla babka z kopečka, prskali jej kolečka, prskali jej kolečka, prskali jej kolečka, prskali, prskali pes, skôlaj tento pes.
Zasmej sa mi. Nechce sa mi. Slepá baba, akú chceš? Chytilo. Hádaj, kto je to? Hádaj, kto je to? A to nás už nebaví. Slepá baba, kde si bola? Koláča. Čo dostala? Kus koláča. Kde zhodala? Na kraj stola. Kto ho zobral? Tetka sola. Kde letela? Do vajíčka. Kde si sadla? Na vajíčka. Slepá baba, ukáž zuby. Nemám zuby. Zasmej sa mi. Nechce sa mi. Slepá baba, akú chceš? Na kone. Čača na kone, kľúče na koni, ormanová tam, nesieme ti bláta, a keď neotvoríš, hodíme ho do plata. Na fúriky.
ukončíme naše predstavenie a upravíme pódium, aby pán otec Ondrej Šmídriak mohol pre nás odslúžiť omšu, by sme ešte raz chceli poďakovať všetkým deťom, ktoré nám spestili dnešný program ich spevom a obdarovať ich za predstavenie malou drobnosťou. A týmto poprosím pána otca Ondreja Šmídriaka, ktorý je nás zozvolená a pôsobí na farnosti v Toronte a prišiel sem k nám kvôli dnešnému dňu odslúžiť omšu. Poprosím ho, aby obdaroval naše deti maličkosťou. Before we bring our performance to a close and prepare the sanctuary for Mass, we would like to once again express our heartfelt thanks to all the children who enriched today's program with their singing. As a token of our gratitude, we will present them with a small gift in recognition of their lovely performance. For those of you who don't wish to stay for the Mass, there are some refreshments prepared in the other room. Please do not rush home, as the rest of us will join you after the Mass. Thank you. Ďakujeme vám teda ešte raz veľmi pekne na všetkých tých, ktorí ostávajú na omšu, vás pozývam, aby ste teda ostali tu a tí, ktorí máte tu na nejaké občerstvenie, aby ste sa presunuli do druhej miestnosti a o 10 minút začneme svätú omšu. Ja by som v mene rodičov, detí a takisto aj v mene dospelých súboristov chcela veľmi pekne poďakovať našim trom vedúcim Lenke, Simone a Martinovi a taktiež aj všetkým muzikantom, bez ktorých by to nebola tá pravá atmosféra. Takže ďakujeme a ďakujeme všetkým rodičom, ktorí nosia deti a špeciálne ešte chcem poďakovať Jarke za volontírskú prácu, ktorú robí.